Šala ocenila najlepších športovcov. Vyhlásenie najúspešnejších športovcov, trénerov a zaslúžilých funkcionárov okresu a mesta Šala za rok 2020 prebiehalo v siedmých kategóriách. Pre jednotlivcov aj pre kolektívy. Podujatie organizovalo mesto spolu s okresnou asociáciou celovýchovných jednôt a klubov okresu Šala. Jeho predseda okomentoval rok 2020 ako chudobnejší na európske a svetové podujatia, no aj tak priniesol zisk medailí. S úspešnými výsledkami na slovenskej športovej scéne sa predstavili regionálni zástupcovia vo viacerých športových odvetviach. Všetkým oceneným v mene televízie KREA srdečne gratulujeme.